Trojica tzv. Demokratov vyzvala na odvolanie Tarabu a zaútočila na Šutaja Eštoka a predsedu JDS Kotiana. Vďaka poslancovi Ľubomírovi Galkovi, ktorý opustil Igora Matoviča, si v Národnej rade robí tlačové konferencie aj mimo parlamentná strana Demokrati, bývalý minister obrany Jaroslav Naď a bývalý štátny tajomník ministerstva životného prostredia Michal Kiča spolu s Galkom vyzvali opozíciu odvolávaniu ministra životného prostredia Tomáša Tarabu. Galko s Naďom zaútočil aj na ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Citujem, chcem vyzvať ministra vnútra, aby okamžite odišiel zo svojej funkcie. Nemá na ňu mentálne, odborné a ani osobné predpoklady. Mali sme tu ministerku Instagramu a modelku v jednej osobe, Zuzánu Dolníkovú, a trvalo dlhých 345 dní, čo presluhovala a ohrozovala životy a zdravie občanov, pokiaľ ju poslali kade ľahšie. Zaútočil minister vnútra na ministra vnútra poslanec Galko. Galko zaútočil aj na Kotiana. Šutaj Eštok je podľa Galka v úvodzovkách minister Facebooku a lacný herec v jednej osobe. Matúš Šutaj Eštok ohrozuje životy občanov už viac ako rok. Pridal Galko, ktorý kritizoval Šutaja Eštoka za komentovanie nevinnej halloweenskej párty, ktorým prekročili všetky hranice slušnosti. Citujem. Pán Eštok, vydajte preč svoje ruky a vaše nemichváchané ústa od mladých ľudí, od študentov, aj od ich pedagógov. Vyzval Galko ministra vnútra a zaútočil na predsedu jednoty dôchodcov Slovenska Michala Kotiana, ktorého nazval samozvaným predsedom dôchodcov, ktorý opakovane vyskakuje do študentov a pedagógov. Citujem, práve kvôli nemu vládne na Slovensku tento spolok, ktorý ohrozuje budúcnosť mladých ľudí, povedal Galko. Osobný útok na Šutaja Eštoka začal aj Naď. Citujem, Gymnázium Bilíková Bratislava je taká prestížna škola, o ktorej by sa Šutajovi Eštokovi ani nesnívalo, aby tam mohol ísť. Ja rozumiem, prečo na nich útočí, lebo mentálne nemá na to, aby tam mohol študovať. Kritizujú stranické nominácie. Citujem, Taraba je najväčší biznismen a najhorší obhajca životného prostredia na pozícii ministra životného prostredia. On robí všetko proti ochrane prírody. Nominant Slovenskej národnej strany presadzuje maďarské záujmy na Dunaji. Kvôli čomu? Koniec citácie. Plynulo prišiel Naď k ministrovi životného prostredia, ktorého obvinil z biznis plánu s Maďarskom. Na miesto meteoritu padli na Slovensko kufovci. Povedal na nominantov v rezorte životného prostredia bývalý minister obrany. Personálne nominácie sa nedajú robiť podľa stranických tričiek, povedal Naď, ktorý sedel vo vláde, ktorá napríklad za riadenia nemocnice menovala predajcu okien. Naď si neodpustil ani vyhlásenie smerom na premiéra Roberta Fica, ktorému vyčítal vystúpenie v ruskej televízii a cestu do Číny. Nezabudol na údajný let súkromným tryskáčom do Chorvátska, ku ktorému sa vraj vráti. Citujem. Identifikovali sme 19 funkcií, ktoré nie sú politickými funkciami a napriek tomu sú tam politické nominácie. Vyhlásil bývalý štátny tajomník ministerstva životného prostredia Kiča. Trojica na Tarabu podala návrh na výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, ktorý sa má zaoberať tým, že Taraba údajne rozdelil rezort trojici politických strán SNS, NK a Život. Trojica demokratov vyzvala opozičné parlamentné strany na zvolanie mimoriadnej schôdze a pokúsila sa odvolať ministra životného prostredia Tomáša Tarabu.